Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript a Kodri. Venujeme sa tu tréningu na úrovni nižší začiatočník. Čakajú ma tu kapitoly na tému čísla. Máme tu prvý level. Našou úlohou je vytvoriť funkciu, ktorá prijíma dve čísla a vracia výsledok ich sčítania. Funkcia sčítaj. Druhé číslo už vidíme, že je nastavené na číslo. Navratová hodnota je číslo a jednoducho return A plus B. Zopakujeme túto syntax aj pre prvý parameter. Takže číslo number. Počkáme si na konfety. Pokračujeme ďalej.